Ahojte, tu je Snokulišak a vítam vás u ďalšej epizódky z Assassin's Creed Origins DLCčka The Curse of the Pharaohs. No a pozrite si minulú epizódu. Máme tu boss fight s Tutanchamonom. Ani neviem, ako som sa k tomu dostal, ako slepý k husľam, jak sa vraví. Ale proste nedá sa to už zrušiť, no musíme ho poraziť, takže... Čo sa dá robiť? No dobre, no. Samotný kráľ Tutanchamon. Alebo faraón, ja neviem, čo to bolo. Entita neznámeho pôvodu. Wow. Ok, ešte som to zblokoval, ale nemusím mať také No. Tie jeho údery nie sú zrovna najslabšie, takže... Mal by som sa im vyhýbať a neschytávať ďalšie bajeku. Ok. Ty si idiot, fakt, ako Nie! Bajek! Musím uznať, že keď do mňa dá tie komba, tak asi nemám moc šanci na prežitie. OK, to bol veľmi akčný začiatok, to musím uznať. Každopádne, či ho porazíme, to zrovna neviem, lebo očividne je krapet ešte nabústený nad môj level. Ja, bude to chcieť, a my tu máme vlastne obyčajný outfit, to by sme mali tiež zmeniť, keď sme už v tom posmrtnom živote. Ako vážne. Tak na to serem, znova tam nejdem. Král, král, to je čo? To je relikví Ramse Veľkého a toto je Tutanchamonova hrobka. Vedľa šaky tu máme aké. Jej brat je v ktorej hrobke, by som rád vedel, Lukáš. To je... Bajek, to je v tej Tutanchamonovej, že? Lenže tam nemôžem ísť teraz bez toho, aby som nespustil tú cutscénu. Jo, to je v Tutanchamonovej hrobke. Fajn. Tam bez toho nemôžeme ísť, takže potom tu máme ešte iný quest a to je toto. A to sa nachádza zase v ktorej hrobke? Do Aaru. To by malo byť v tomto, ak sa nemýlim, ukáž. To je tu. Čiže... V tom Aaru môžeš dať mapu, bajeku. Môžeš dať tú mapu, čo máš zase za problém? No konečne. Tam by som sa vedel dostať. Počkaj, ja sa tam môžem teleportovať. Zobrať si zahroby. Ja však môžem. Ale to ma dá iba k tej hrobke, ak sa nemýlim. Kaž. No to bol veľmi rýchly teleport. Jop, to ma dá iba tu. OK. Kupci a farmári po smrti pokračujú do Aaru. Aha, tak to je takto ten posmrtný život rozdelený podľa toho povolania. To je zaujímavé. Fascinated. OK, my ideme teraz sem. Dúfam, že to zase nepomýlim. Sú tu strážnici? Nie sú. A tie hlasy robí kto? Ale hej, som v tom správnom svete. Jo, tu nás sú tie... Ja som to predtým bol, ale myslel som si, že to je iný. Tu nás sú tie schody, to nás dá do toho vraku tej lodi. A z nej potom vyjdeme do tých rákosových polí, tuším. Jo, už si to pamätám. Tu už počujeme tie vtaky s tou hlavou. Kažto. Ten prvý pohľad to až nestojí za to. Wow. Ty kráso. No. To ako, toto mi príde hodne ako metafora pre slovo ráj. Dobre, nie, ako je tam jedna vyhliadka tam dolu, ale moc iný, ako... Vyhliadok by tu chcelo viac, to musím uznať. Počkaj, my tu máme vlastne toho iného konia, že? Ej. A stále som nezistil, ako dostať do reálneho sveta, ale nejako to ísť musí, pretože som videl fotku hráča v reálnom svete, v tých tébách, ako tam má tohto konia, takže nejako sa to dať musí. Alebo sa to potom dokupuje, to neviem. Každopádne... Ideme odovzdať ten prsteň. No ja sa tak obávam, že okrem neho nemáme nič čo na práci, takže my sa tak či tak vydáme do tej Tutanchamonovej hrobky. Bohužel. Tak. Tu na už sme boli, tu bol ten side quest, tuším. As if the knots of our lives are intertwined. I was once a merchant. And you died at the hand of a rabid dog steward. I avenged you, and have your father's ring. How can one living traverse the Summerlands? But this means so much. I thank you, Avenger. Nice. To je zomali, ale je to st-
strašne čudné. Neviem prečo, ale je to, mne sa to za strašne čudné proste, ako niekto živý príde sem do sveta mŕtvych a normálne sa s nimi rozpráva a ešte im donesie niečo ako z toho sveta a povie, že ako zomreli tie. Mám z toho normálne husinu. Každopádne, máme ďalšie dva bodíky, takže to hádžem sem. Tudíž máme rozklad tela, ak niekoho zabijeme týmto lukom. No a viacej už nechcem, viacej už to môžeme dávať do tohto alebo do tohto. Takže tak. V inventári máme niečo nové? Niečo tu bude nové, len ja zase nevidím. Ja toto, ukáž to. Mapa údolí králu. Zaujímavé. Vybavení, tu sú len hovadiny, čiže my teraz už tu na ne máme nič, takže sa môžeme vrátiť. Ja tu je vchod, takže pôjdeme naspäť. Na stoportne k tej bráne, myslím. No a ideme do Tutanchamonovej hrobky. Nás to čaká a nemine. Jo, počkaj, to nás dá iba takto. Aha. Zabehnúť si to musím zase ja. OK. Cestu už poznáme. Aspoň to tu nemusím podplavávať ako do toho atónového zatopeného sveta. Ale ako páči sa mi to, tie hrobky, to celkovo ako nápad, to bol geniálny, za toto Ubisoft tu dávam veľké plus, za to DLCčko. Celkovo ako takto vchádza do tých svetov mŕtvych a každý je iný a takto. Ako nápad to bol dobrý, ale... Ale poznáme sa. Tak. No, to by sme mali. No a teraz, ako máme questy? Máme tu quest, toto ide vrať amulet, to je v Tutanchamonovej hrobke. To je ale vedľajšie. A potom tu máme tú hrobku inú a Tutanchamonovú. Čiže my ideme to. Normálne tam nabehneme, akožto, že sledujeme hlavnú dievú líniu. A ja zase nič nevidím. Jo, ešte, že tu máme tie fakle. Bez nich by to bolo celkom... Lebo divajte sa, není šanca niečo vidieť. A ja chcem ísť tu na... Kde lozia tí Skarabeusovia. No a... Zadiaľ to, jo, ešte ďalej. Teraz dolu. Teraz zadiaľ to, jo, už to poznáme. A sme tu pomaly. Hop. Get the slide, parádička, teraz toto. Nice, no a sme tu. Teraz to už ale asi skipnem. My sme to už videli. Takže nemá význam to pozerať znova. Pozrite si minulú epizódku, tam to je natočené. To mi hrozne pripomína v Zaklinačovi Imlerita, keď ste išli na tú horu a on tam zobral to žezlo a ten štít a ten súboj s Grautol bral už len ako takú formalitnú záležitosť, takže to je hrozne OP, ako tí faraóni vždy takto nabehnú z tých trúnov. To je ako hodne dobré. No, oj, tomuto sa chcem vyhnúť, bajek, prestaň. Okej, pôjdeme asi aj so shipmi, lebo je to level 52 a damage dáva vážne silný, takže... Nestojí mi to za to, som zistil. Stovka, okej, stovka, zase sa vyhnúť, wow, okej, tak sa ukľudnime. Nejaké šípy ešte dáme. Ale to ako, bude musieť, nabijeme si aspoň kombo, čiže mu dáme ďalšie one. Ale bude musieť útočiť aj nablízko, lebo toľko šípov nemám. Juhu! Jeden, druhý, ešte hit. A ústup. OK, myslím, že sa naštval. Jo, vyzerá to tak. Ty, ale koľko máš tých životov, kamarát? To je celkom ako OP, nemyslíš? Aj, došli mi. Jo, jeden šíp som si od teba vzal. Dík. Za tvoju asistenciu ti musím poďakovať. Tak, a ideme ešte týmito. Niečo malo. Ešte kebyže raz nabijem ten adrenalin, tak som za to rád. Dáme mu ďalšie kombo. Ale ako... Strašne málo mu beriem. Za to mne strašne hodne. Toto je tu hrozne nevyvážené. To už ako... Nie sú asasíni, ale Dark Souls, takže... To už kde sme. Okej, okay, vyhnúť sa jeho útokom. A dať mu môj útok. Poď. Ešte aj šípy som si zobral. No, nice.
A poď, ustup, ustup, ustup. Čo to? Čo to má znamenať? To čo bolo? Čo si spravil? Jak sa budeš healovať, tak ja nehrám. Fakt ako. Ešte aby si sa začal healovať alebo niečo. Á, nové útoky, hej. Pán tu má viacero fast v tom boss fighte. Tak to potom hej. Bok champ. Nové šípy mám, na. Chytaj. Tak, ej, nie. Jak, dívajte sa krá... Čo? Tak ale toto už ako Ubisoft prehnal. Jako seriózne, on má také kombo, že keď vy máte plný život a chytíte sa do toho komba, tak vás zabije? Toto je moc. To potom ako s ním mám bojovať, keď on ma nemôže ani raz hitnúť. A ešte im povedz, že mám dokončený... Jo, tento quest aspoň dokončený je. Ježiši Kriste, mám aspoň šípy. Jo, šípy mi ostali, to je fajn. To je strašné toto. To je strašný boss fight, fakt že hej. Ešte horší ako s tými filakitajmi. Tak skipneme obe, aj tu druhú už. Sice vyzerá epicky, ale nebaví ma ju pozerať stále dookola tú cutscénu. Radšej by som mu išiel nakopať prdel, ale nie je to také jednoduché, ako môžete vidieť. Tak. No poď. Hlavne na tie komba spolieham. No, ale na moje, nie na tvoje. Dívajte sa. A zás sme úplne ma rozmrdal, ešte sme aj nezačali bojovať. Okej. Okay. Nejaký ten damage ti musím dať, keď ti budem stredať do hlavy, tak mi nehovor, že nie som schopný ťa zabiť. To proste nepochopím. Čo najviac s týmito chcem trafiť, lebo tie šipy berú zatiaľ najviac. No, ako ukľudni sa, hej, zase. Zase sa ukľudni. Okej. Okay. Vyhneme sa a idem zase ja, poď. A ešte jeden, poď. Aspoň ma to ako tak vyhyluje, keď mu dám to presilenie, to je jediné pozitívum na tom. Á, 300, pekne, ďalších. Tak kam ti mám strieľať? Tu je iba stovka. Tebe to dáva po každej iný damage, kamarát. Tie červené one, to si ako Olgird von Everek. V druhom DLCčku na Zaklinača, mal tiež takú šablu, ktorá robila tie červené efekty. A tiež to nebol jednoduchý boss fight. No a mne akože dochádzajú šípy. Takže budeme to musieť nejako vyriešiť. A ja ešte polovinu ani netrafím. Ja ich občas vezmem, ale neviem odkiaľ. Či tu sú nejaké zásobníky na to, ktoré ani nevidím. Okej, okay, idem ja. Ešte jeden hit. Okej, okay, tisícka, pekne to dostal teraz. Nie, ty mňa nie, iba ja teba. Myslím si, že už sme sa dohodli. Jo, ďalšie šípy, pekne. Takto si aspoň budem nabíjať ten adrenalín stále, čo je fajn. A stále ide viac a viac, takže... A je. Druhá fáza, hej. Okej. Okay. Wow, teraz dávaš tie nebezpečné komba, že? Ako nie, že by si ich predtým nedával, ale... Teraz si ešte viacej nebezpečnejší, okej. Okay. Juj. Pozor, bajek, pozor, nie, musíme ho podceňovať. Okej. Okay. Dáme mu ja kombo, dúfam, že on niečo nespraví teraz. Poď ešte jeden hit. A ustup. Ustup, ti hovorím, bajeku! Rob čo... Jako, ty si avatar herný, ty máš počúvať príkazy hráča, tak si nerob po svojom, hej? Tak. Okej. Okay. Dostávame ho do poloviny, lenže mne o chvíľu dojdu šípy a už to nebude vôbec také jednoduché, takže potom neviem. A teraz ju mám plno, tak ja neviem, odkiaľ sa doplňujú. Jo, ja mám vlastne ten skill, že v tomto posmrtnom svete sa mi automaticky doplňujú šípy, nech robím čokoľvek. Tak to je hodne OP na tie boss fighty potom. Tak to je hodne dobrý skill. Plus ešte väčšinou nejaké šípy zoberiem. To je hodne dobrý ten skill. A tu nás sa hodí extrémne. Wow. Pán tu chcel dať zase kombo, pozor na ňo. On to myslí vážne.
OK, teraz pôjdem ja, hej, ak mi... Ak prestaneš mávať s tým žezlom. Juuu! Jeden, druhý, ešte hit. Jako, nablízko mu dávam veľký damage. To sa zase... To zase nie, že ne, ale... Ide o to, že... On dáva nablízko ešte väčší damage mne. A to je... Jako o to vážne nestojím. OK. Ale aspoň máme neobmedzenou šípov. Sice sa obnovujú pomaly, ale lepšie než nič. Čiže teoreticky, ak to budem takto naťahovať, tak by som ho mal vedieť zabiť. Poď. Okej. Okay. Pôjdeme takto pekne do koliečka, čo ty na to? Okej. Okay. Poď. Teraz pôjdem ja, ale ty si ideš dať asi kombo, že? No, jasné. Idem ja. Jedna, druhá, tretia. Ústup, ústup, OK. Je pod polovinou. Seems legit, ale je ako už trošičku zrýchluje. Ja už mám problém sa ho zbaviť, keď ide takým poklusom. Ajajajajaj. OK. To je ono, len sa tam otáčaj, to je von čo. Ajajaj. Tutanchamon, no. Jako už chápem, prečo si sa stal takým známym. To, jak si takto bojoval, tak ako... Celkom rešpekt k tomu, kto ťa zabil. Ak ťa niekto zabil, neviem teraz, ako to s tebou bolo. Jak to, že s tými faraónmi nemôžem proste pokecať, ako s tými obyčajnými NPC-čkami. Však oni mi rozumia v tom mŕtvom svete, takže... Určite by sa dalo dohovoriť aj s tebou, kebyže nie si taký... otravný a zapálený pre boss fight. Tak, idem ja. Jedna, druhá, ešte tretia a úskok. OK. Ej, pozor na tieto útoky. Čo robíš? Čo zase? Prečo si... Čo si spravil? Neviem, čo robíš, ale nepáči sa mi to. Vyhnúť sa tomuto, OK. Zase nové útoky, či čo to má byť? Poď. Jajajajajajaj, tam bola... Ty kráso, toto ešte som sa vyhol na poslednú chvíľu. OK. Toto je asi fakt ako dlhý boss fight a dosť možno najdlhší v tomto DLCčku zatiaľ. Ty kráso. OK, ja som ready na combo, čiže ak by si mi dovolil, tak by som ti ho rád dal. Jedno, druhé, tretie, úskok. Ja už sa aj ten tretí hit bojím robiť, ak by ma náhodou chytil. OK. A wop. A nie, a wop. A úskok, úskok, úskok. Ide to pomaly, ale dávame mu. Dávame mu nejaké tie hity. OK. Úskok, úskok, úskok. Zase nejaké tieto šípy. 700, ty krása, teraz si hodne dostal tým šípom, že? No, no. Aj šípy ti vedia dávať nejaký ten damage. OK. Poď. A tretí. A úskok. Čo najďalej. Parádička. No a pomaly, ale iste ideš dolu. Ale takto to bolo aj s tým Filakom. A na konci, keď už stačil jeden hit, tak ma porazil. A ak by sa niečo také stalo tuna, tak už ma asi fakt klepne, lebo toto je vážne dlhý boss fight. Čiže tu na nesmieme ho podceňovať až do konca. A to si musím zapamätať. Tak. Pekne teraz dostáva jednu za druhou. Idem ja, poď. Ešte jeden. Úskok, úskok, úskok. OK, OK, ja si myslím, že už čo skoro je náš. Už čo skoro je náš. Ak sa niečo neposerie. Akože šanci na to je tu hodne. Ájeje. Nie. Prosím, žiadne nové útoky. Nie. Prosím, nebež po mne. Videli ste, jak sa po mne rozbehol? To ešte nerobil. No tak, kámo, chcipni. Konečne. His father, Akhenaten, passed down the orb. Tutankhamun wanted to restore balance. He entrusted it to the priests of Amun,
But Isidora distorted the ritual in the name of vengeance. She betrayed her own gods. To bol boss fight za všetky prachy. Fú, to ako fakt sa čudujem, že sme to dali. No a samozrejme teraz musíme usadnúť na jeho trún, keď sme ho porazili, už len akože z princípu. A hen tam je nejaká svetluška, predpokladám, že je odejde z Dulatu. Ja ešte nechcem odísť, ja tu mám nejaké povinnosti. Ale ako Tutanchamonov trún je teraz celý môj, ba je kusy schopný na ňoho... On skáče po všetkom, len po tom trúne, nie. Tak vraj tam neusadne, dobre, dobre, ale snažil som sa. Ty krásu, ale ako je to tu úžasné, no. To sa musí uznať, F12 si dám. Dostali sme aj achievement za to, neviem presne na čo to bolo. Akože čo je popis toho achievementu, že či poraz Tutanchamona, rád by som sa na to pozrel. Kaž to. Jo, poraz Tutanchamona v posmrtnom živote, kletba faraónu. Jep, takže niečo také. Stále sa mi doplňujú šípy, už ich mám na maxime. Tu je niekde poklad, vraj. Senu není dostupná, vraj. Ale mapa, my sme teraz v tom jeho chráme, je to niekde to je v tej hore niekde. Každopádne máme tu tento vedlejšek ako samostatný, potom tu máme ešte aj... Toto je čo? Odejde z Dulatu? Moment. To máme iba ako k tej bráne? Aha, tak dosť, možno nás to portne zase niekam za tou kňažkou. Čiže sa sem budem musieť asi ešte vrátiť. Ej! Vlaštovka, najdi mi Ciri. Okej, okay. Ren te povede. Veď mne. No tu už sú obyčajní týpci, klasika. Tak akože môžeme sa, jo tu sú tie modré kvety vlastne. Môžeme sa tejto epizóde vedomať len tomuto questu, keďže aj do toho boss fightu som vstúpil vďaka tomu questu. Ale potom určite sa musíme ešte vrátiť, ak nás to povedie teraz von. A porobiť ostatné aktivity v tejto zemi. Moment. Kam to... Kam ako... Jo, to má... Ježiš, to kam mám ísť? Ja mám ako šplhať? Okej. No, som tu. Sem? Alebo taký ne. Ty vole, to je zase cesta toto. Ziplina. Juhu. Okej, zase ďalej, jasné. Poď. Okej, teraz dolu. Nové miesto. Nejaké poklady. Wow, tie lepky tu, vidíte to? Ty krása. Čo, do čo som skočil? Hady. Hadi. Nejaký Anubisák sa tu poflakuje. Neviem, čo to malo znamenať, ale je po ňom. A ideme ďalej, o poklad sa teraz nestaráme. Ja som chcel tú ziplinu, bajeku, ty si fakt idiot. Senu vybavila toho hada. Okej. Okay. A niekto po mne strieľa. Ježiš, to čo tu je za kostru, ty kráso. Nechcem vedieť, z akého otvora je tá kostra. A som rád, že už je z neho iba kostra. Lebo to by bolo krápe cez čeru. Jako ten obrovský bazilíšek v základnej hre. To kam až vedie? No vážne, nás to vedie k tomu východu. Ale celkom zaujímavou cestou. Čo je to za kvety inak? Jep, a tá ďal to von. Jasný. Celkom zaujímavé, že v tých svetoch predtým, tam ste museli vždy niečo spraviť. A až potom vyvolať toho faraóna a zabiť ho, ale tu sme proste vošli, zabili faraóna a až potom odchádzame. Dokonca aj strážníci tu ešte sú, lebo ja som vošiel inou stranou. Á, Thanos. Okej. Okay. Poď. Hotovo. Tak. Pamätám si, keď som tu vbehol omylom na začiatku tohto DLCčka, zhruba na začiatku. A títo boli strašne vybustení a nebol som schopný ich zabiť. Tak, ale my tu máme ešte nejaké vybavovačky s tou kňažnou.
one chose you? I do not understand. This was my birthright. My revenge. Why did he hear my cry? Why did he give me the power to finish what she started? Only for me to fail. Amun never gave you power. He gave you a choice. The feather of my heart? No! My heart is too heavy! Do you believe Amun will protect me? As easy as it is to do wrong, it is easy for Amun to be merciful. His wrath passes in a moment. His breath comes back in mercy. May the Hidden One walk with you. The Lord of the Duat awaits. Put me down. Put me down. I think I could manage on my own. Can you? I once thought I had no one left in the world. Now I am a descendant of Rameses the Great, and I have a family bigger than I could have imagined. Small price to pay. Thank you, Neb. What will you do now with that horror? By Ra's light, I do not want it. All the more reason you should take it. You, better than anyone, knows what it can do. Bury it, and all memory of it. All right. But not here. There are no secrets left in this valley. There must be one more, Sen. You restore Ma'at, then leave? If that is what you want, then no one will hear of you from me. Hey, Bayek. We will meet again in the Field of Reeds. I will see to it. That is all right. We do not need any help. We will close all of this up in a moment. Vyšší moc, achievement, level 55, ty kráso. Máme maximálny možný level aj v DLCčku. Wow. Ja, my sme vyšli vlastne tým druhým východom, že? Mhm. No, a skoro to vyzeralo, ja som chvíľu uvažoval, či to nie je koniec DLCčka, lebo on vlastne našiel tú relikviu a odovzdal ju, takže kliatba je zažehnaná, nie? Je to inak tá istá relikvia ako v základnej hre, čiže sú dve. Tá zo základnej hry ostala v Alexandrii, v tej pivnici, ako som to ja volal, tam ju Bayek nechal. No a tu na tú sme odovzdali tomu Ryšalcovi, ktorý je tu tiež od začiatku toho DLCčka, myslím. A neviem ani dokopy, kto to je. Takže tak, mali by byť obe v bezpečí, no a kliatba by mala byť teoreticky zažehnaná, ale ja si myslím, že tí faraóni sa tu budú ďalej spawnovať, no Filakita tu ostal, čiže nezmenili sme nič. Jej, každopádne, ako je to s questami, ukáž mi to, jeden hlavný, to je iba toto, že nás to vedie do tej hrobky Ramse Veľkého. A potom je tu vedľajšia, to je v Tutanchamonovej hrobke, kde sa aj chcem zároveň vrátiť, pretože my musíme ísť do toho posmrtného sveta Tutanchamona, no a vyriešiť tam
všetky otázničky, všetky vedľajšiaky a takéto tie aktivity, ako to už poznáme. Takže tak. No, najskôr by som ju musel znova nájsť, ten priechod medzi svetami. Myslím, že to je tu, na. Kaš. No, bajek už vyhni si. Jop, sme tu, parádička. Takže ideme hneď tam, inak toto je hrobka jeho, že? Tu leží Tutanchamon. Teda sarkofág som myslel. Jo, asi hej. No poď. Hej, sme tu. Tak, no a v tomto svete budeme pokračovať od budúcna. Ja už ako máme tu pol hodinku, takže dneska už nie, ale... Jako faraón tohto sveta už je mŕtvy, čiže my tu fakt len dorobíme otázniky, vedľajšaky a ideme ďalej, takže... Takže tak, no ale myslím si, že to bude mať tiež hodne čo do seba, lebo tento svet tiež vyzerá byť hodne OP. Každopádne pre toto video to už bude všetko, takže v popisku podviem všetko dôležité. Ak sa video páčilo, budem rád za každý like, no a my sa vidíme niekedy na budúce. A ukáž ešte tú mapu. Jo, pár otázničkov by tu bolo, jeden vedľajšiak, druhý vedľajšiak, takže niečo malo tu pochodíme. Vidím to tak na 2-3 videjka. Takže tak, no nič, zatiaľ, ahoj.